Toto je rýchly pečený hefu špís v cestičku so sezamom a marinádou. Do pol hodiny máš všetko hotové. Tak ulož recept a poď na to. Zmiešaj múku s vodou v pomere 1:1, dochuť soľou, korením, sušeným cesnakom a udenou paprikou. Cibuľu prekroj na štvrtiny, rozober a vhoď do misy. Toto už poznáš. Hefu nie je len obyčajné tofu, to zistíš hneď po rozbalení. Má inú štruktúru aj chuť, je vyrobené z lúpaných konopných semienok, plné bielkovín a vlákniny vyrobené na Slovensku. Stačí, ak ho takto nepravidelne rozlomíš, obaľ ho aj s cibuľou v cestičku, všetko ponapichuj, pridaj sezam, peč 20 minút na 200 a nezabudni aspoň raz otočiť. Medzi tým uvar ryžu a marinádu priprav z oliváča, sezamového oleja, javorového sirupu a pár kvapiek octu. Z mäso potri celý špís a chvíľku ešte opeč. A máš hotovo. Celý špís môžeš stiahnuť do pity, tortily alebo si ho daj s ryžou a duseným hráškom. Pridal som jarné cibulky a trochu sojovky na záver. Vyskúšaj a neoľutuješ, lebo treba si variť.